Brána 51. Šok. Mám vnútornú silu, aby som odvrátil všetky vonkajšie duševné otrasy. Som prejavom ducha vo forme. Som odvážny, nezlomný a otvorený expanzii ducha v mojom vnútri. Moja viera a odvaha inšpirujú a iniciujú ostatných. Moje vibrácie sú vysoké a pozdvihujem ostatných prostredníctvom pravdy ducha vo mne. Všetky svoje životné skúsenosti využívam ako katalizátory, ktoré mi pomáhajú rásť a rozvíjať sa. Zadanie. Aké ponaučenie ste si odniesli zo šokujúcej udalosti? Ako staré transformovalo šok na silu? Ako vás šok zasvetil do lásky ducha?